Firstly, we are extremely successful in Slovakia. Predovšetkým chcem povedať, že spoločnosť Lenovo je mimoriadne úspešná na Slovensku. V oblasti predaja podnikových PC zariadení sme podľa konkrétneho kvartálu na prvom alebo na druhom mieste. Avšak pri predaji PC pre koncových používateľov sme už jednoznačne na prvom mieste. A to je veľmi dobré pre náš štart aj v iných oblastiach. Sme tak populárnou značkou na Slovensku, zákazníci nás poznajú a to nám dáva dobrú východiskovú situáciu. Ono je dnes veľmi populárne byť globálnou spoločnosťou, to slovo znie naozaj veľmi pekne. Global company, global this, and we all, you know, the message is... Aj u nás uvedení je 6 rôznych národností a to poukazuje na globálny záber spoločnosti Lenovo. To ale neznamená, že by sme chceli natláčať ľudí zo zahraničia, ktorí by viedli napríklad zastúpenie tu na Slovensku. Nerobíme to ako iné spoločnosti. Nemyslíme si, že existujú univerzálne platné postupy pre vedenie pobočiek po celom svete. Because we have local people that know what customers like here in Slovakia, right? We don't have expats from China. Chceme mať na Slovensku lokálnych ľudí, ktorí najlepšie poznajú trh a svojich zákazníkov. Nechceme teda import ľudí z Číny či z Nemecka, toto je jednoznačne práca pre ľudí zo slovenského prostredia. Táto politika sa nám v minulosti osvedčila a budeme v nej pokračovať. No a samozrejme, máme fantastické a inovatívne produkty, to je nevyhnutný základ úspechu. Pritom naši konkurenti za svoje vlajkové, prémiové produkty pýtajú dosť extrémne ceny. To my nerobíme. Produkty predávame za akceptovateľnú trhovú cenu. Aký smartfón teraz používate a prečo? No testoval som trh a vybral som si ešte v predpremiére Lenovo K920, ktorý tu dnes uvádzame pod označením Lenovo Vibe Z2 Pro. This evening I have the K920, which is the Vibe Z2 Pro. Fantastic product. Je to fantastický produkt. Oceňujem na ňom hlavne kvalitu fotoaparátu. Moja priateľka sa ma napríklad cez víkend pýtala, či si beriem fotoaparát na oslavu narodenín. A ja som jej odpovedal, že žiaden špeciálny fotoaparát nepotrebujem. Ten, ktorý je vo Vibe Z2 Pro, mi úplne postačuje. Keď potom videla výsledné fotografie, bola z nich nadšená. Podobne veľmi pekný je displej a k tomu sa mi páči výdrž na batériu. Samotný telefón je veľmi tenký, ale kapacita batérie je až 4000 mAh. A s ňou Vibe Z2 Pro vydrží dlhšie ako typický smartfón. Je to ale telefón s uhlopriečkou 6 palcov. Nie je to príliš veľa do ruky? No viete, to je dnes trend. Predávajú sa telefóny s veľkou uhlopriečkou. Trh to chce. A ja som si myslel, že bude veľký, keď som ho prvýkrát videl, ale keď som Vibe Z2 Pro začal reálne používať, už mi vôbec nebol veľký. V skutočnosti má veľmi tenký rámček okolo displeja. Ty poznáš, Ondrej, našu históriu, čo sa týka počítačov a desktopov, tak trošku aj tabletov a v tejto chvíli naša nová téma sú smartfóny. A tak ako v minulosti sme prehlásili, že chceme byť číslo 1 na trhoch, čo sa týka počítačov a notebookov, také isté vízie máme pre trh so smartfónmi, takže ja verím, že v dohľadnom čase, v priebehu niekoľkých kvartálov Lenovo bude naozaj markantným hráčom na slovenskom trhu. Ja som vždycky obdivoval v zahraničí Lenovo smartfóny a vždycky som sa tešil na túto chvíľu, keď teda prídu, teraz prišli v októbri. Nie je to teda trocha neskoro? Zopakujem tú otázku z prezentácie. Lepšie neskoro ako nikdy. Ale stále je to naozaj obrovský trh, ktorý máme pred sebou, veľká oportunita, takže na to sa všetci veľmi tešíme. Takže zrejme budete musieť prísť s dobrými cenami. Bude to tak? Ceny budú také, že nám vyrazia dých? Priznám sa, že nie som nejaký veľký odborník v tomto a nehľadám tie najlepšie ceny, ale máme samozrejme porovnania a tie nám vychádzajú výborne a videl si sám ceny, ktoré sme teraz odprezentovali na našej akcii, takže sám posuď. Ja si myslím, že hlavne ten smartfón, ktorý je našim takým headlinom v cene 459 eur, je úplný killer na trhu. Určite áno, hlavne keď je to dvojsim kár a je to vlajková loď, takže to jednoznačne s tým súhlasím, lebo tam bývajú ceny tak, že 599, tak som niekde čakal, aby to tomu odpovedalo. Čo je pre vás smartfón? Keď som si pozeral to naše portfólio, tak to, čo bije do očí a možno, že aj laik to vie posúdiť, je určite výdrž na batérie. Čiže nie sú bežné veľmi 4000 mAh batérie v smartfónoch. My máme naozaj niekoľko z toho portfólia, ktoré práve ohlasujeme a to chcem tiež zdôrazniť, že neprichádzame s jedným alebo dvoma, troma smartfónmi. Máme naozaj veľmi široké portfólio 14 smartfónov, ktoré privezieme na slovenský trh, tak niekoľko z nich majú naozaj túto veľkú batériu, čo už predtým, ako sme tie smartfóny ohlasili, sa tu navozili na Slovensko a naši užívatelia to ocenili. Takže veľká baterka, určite veľa ľudí chce od toho dobrý fotoaparát, máme? Dobrý fotoaparát určite áno, Vibe Z2 Pro je úplne tá špička, takisto fotoaparát, ktorý slúži na selfie, tak je tam 5 megapixelový. Tam, kde je možné teda zakúpiť vlastne telefóny?
značka? My, čo sa týka tejto kampáne, začíname hlavne online, takže tí, ktorí nás sledujú online, tak vedia, kde to kúpiť a sú to hlavne webové portály, ale samozrejme bežný retail a samozrejme aj slovenské operátory. Štartujeme hlavne s O2. Tam už máte nejaké prvé výsledky, ako to dopadlo? No, musím sa pochváliť, že po prvom týždni predaja sme zistili, že máme sklad tak zhruba na 3 dní pre O2, takže sme museli veľmi rýchlo doobjednávať smartfóny a veľmi sa tomu tešíme. Úspech je veľký. Čo ostatné divízie, to znamená notebooky, tablety, ako to ďalej pokračuje po príchode smartfónov? Stále je to naša fokus divízia a samozrejme nechceme ustúpiť z týchto pozícií a dokonca ja som videl také predbežné výsledky IDC, ktoré sú samozrejme zatiaľ iba na základe odhadov, ale blížime sa skoro 50% podielu na trhu, veril by si? To je pekné číslo. Na kedy by som tomu určite nebol veril, keď sa to kupovalo, tak kedy by som tomu nebol veril takémuto výsledku a teším sa tomu. Sám som používateľ aj notebooku, tak sa teším na ten smartfón, ako to bude. Prežijú notebooky? Dneska ľudia hovoria, že notebooky sú mŕtve, že je doba post-PC, že už nie je Windows ten dôležitý operačný systém, ako to vidíte. Ja si to osobne nemyslím, aspoň v tej budúcnosti, kam sa my dívame v našich forecastoch a v našich roadmapách, tak určite pre nás notebooky sú veľmi dôležité. A dokonca cítime veľký nárast na svetových, ale aj na slovenskom trhu, čiže ten návrat na platformu notebookov a možno trošku ústup práve s tabletov je cítelný. Prichádzame z Vibe Z2 Pro, našou vlajkovou loďou. Je 6-palcový smartfón v celkovom prevedení. Zaujímavé na ňom je práve rozlíšenie displeja 2K, rozlíšenie 2560x1440. Ale človek by nepovedal, že ten telefón je taký veľký. Skoro 85% samotného telefónu je práve ten displej zaberá. Takže má veľmi, veľmi tenké rámiky. A kombinácia veľmi výkonného procesora Snapdragon 801 plus 3GB pamäť dáva maximálny výkon. A profesionálny fotoaparát, 16 megapixelový foťák v kombinácii s hardwareovou optickou stabilizáciou obrazu, perfektné na fotenie v ťažkom svetle alebo aby sa vám netriasol obraz pri natáčaní videa. No a v neposlednom rade obrovská batéria, dosť jedinečné, 4000 mAh batéria, bezproblémový vydrž 2 dní pri naozaj ťažkom používaní telefónu. Ty ho zrejme používaš, keby si mal vybrať jednu vlastnosť tohto telefónu, ktorá... Ja už ho používam skoro 2 mesiace, takže práve pre mňa tá kombinácia výbornej veľkej batérii plus dual SIM, keďže mám jednu 4G dátovú kartu a potom voice. Práve táto kombinácia dual SIMu je dosť jedinečná v high-endoch, viac menej nikto to nepoužíva. A my máme túto kombináciu dual SIM plus obrovská výdržná batéria. Nie je tam port na SD kartu, ako sa to dá vyriešiť? Áno, nemáme micro SD kartu, je to práve vďaka tomu prevedeniu toho telefónu. Je to unibody celokovové, ale nevadí, máme vnútornú pamäť 32 GB, dostatočne veľkú, takže bez problémov. Čo príslušenstvo? Príslušenstvo chystáme sa uvieť, samozrejme aj s telefónmi, možno v krátkej dobe, takže určite aj príslušenstvo k telefónom bude. Inteligentné hodinky uvidíme? Inteligentné hodinky, my sa všetci tešíme na Moto 360, čo si myslím, že sú tie najlepšie inteligentné hodinky, takže to je moja odpoveď. Aká je cena tejto vlajkovej lode? A to je špeciálne niečo, čo sme si pripravili pre Slovensko. Normálne tieto vlajkové lode idú 600 eur a viac a my sme si pripravili od 10.10. to znamená veľmi v krátkej dobe. Začíname predaj za 459 eur, vrátane ďalej, koncová cena priamo na pulte. Máme telefóny, ktoré stoja okolo 100 eur? Máme telefóny, ktoré stoja 100 eur, takže máme kompletnú radu telefónov od lacných až po naozaj vlajkové lode. Tých vlajkových lodí prinesieme do konca roka na Slovensku dokonca 4 vlajkové lode, takže máte sa na to tešiť, pôjdeme aj smerom trošku viac k dizajnu. Ako je to s tou baterkou v tých nižších radách? Máme aj tam takú dlhšiu dobu? Máme, to je práve niečo špeciálne, čo v Lenove chceme uviesť k telefónom. Ľudia požadujú lepšiu výdrž na baterku, chcú mať väčšie baterky, takže okrem Vibe Z2 Pro prinesieme S660 v kovovom prevedení s 3000 mAh baterkou v 4,7 palci a máme tu telefón S860 tiež v kovovom prevedení 5,3 palcový so 4000 mAh baterkou, takže v kombinácii s Vibe Z2 Pro hneď 3 telefóny a chystáme aj ďalšie s veľkými batériami.